Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta. Dnes deň 8, dnes voľný deň, kúpanie. Ďaleko však máme pekný výhľad, tu buď prírodná dovolenka, sme sa tak dohodli, že... A preto to koniec, lebo robím video, buď sa dačo ma pýta, alebo mi tam dá ruku, sedliak. Stúpa neumíš. Vyražáme. Kam ideme? Do nejakých jaskýň. Poplávať ostrov Svätého Štefana. Svätý Štefán, nejaké jaskyne, kúpele. A tak. Moje, bez nežive ty, kako li je. Idi, mesanice. Stára potom hovorí, že nechlastáme. Nechlastáme. I vypustíme, da je odsania. Idi, mesanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bone. Súkromná pláž. To je tak, tu je každý súkromný. Súkromná pláž. Súkromná plážka. To vám bude. Súkromná pláž. Súkromná plážka. To isté. Jo, presne. Nebude, lebo furt sú tie iné reči, keby som mi to teraz nepokazil, mal by som príhovor a len si mi to zabil zase, Fero. Ježiš, on mi to všetko dosere, na zdravie, to nebude sledovanosť. Tento ostrov sa volá Svätý Štefán, je uzavretý, kúpili si ho prominentní ľudia. Teraz myslíme si, že aj Ronaldo tu má onú haciendu, ale pointa, že toľko už tam býva celebrit, že vlastne kúpili celý ostrov, uzavreli a sa tam nedá dostať. Vlastne hore na kopci není vidieť, tam sú tí paparacovia, sme ich videli, jak tam stoja a sledujú a preto sú tu okenice zavreté, aby nebolo nič vidieť. Slúbili na lodi, že i ryby budú, ich pijete plúno vína. Dneska je každý podnikateľ, sedí, nič. Leber si to domov! A tu mačo. Sa chce hneď v prvej polovici cesty nahebať. Čo potrebuješ? Na guľuš alebo čo? Chytáš morskú? To myslíš vážne? Na čo čakáš? Domov to chce zobrať. Môžeš chceť trošku... Nemá to zmysel s týmito pánmi, to nemá zmysel už ďalej. Za lode. Koleno plávať. Aj, je to tvoje. Kako li je. Vezmej tu konko, tak najdu ty odkovia. Štápať ešte červačku a to sa vynie. Mesanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bone stvar. Až s volečkom ideme dvaja. Pri jaskúni. On si to nenaleje, ale ako dobre ide. Bacha na hlavu. Počkaj, ostaň si tam. Raz.
Nie, kde sme? Čo to sme inde? No len v takom onom. Počkaj. Čo musíme raz? Mohli čekať šipku. Kapitán dal Bolečkovi súhlas, že môže skočiť zo strechy. Ide na to. Tomuto starému bláznovi to nedá. Typujem, také 5 metrov je hore. Môže. Nesanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bol ne stvara. Idi pusti me da je od sanja. Ťažko romantická večera. Dneska ideme do trojky. S týmito. Ale miesto, povedzte.